Moje meno je Stanislav Macinský. Teraz stojíme na hrade Brekov. Niekedy dávno, vlastne do vzniku prvej Československej republiky, sa volal Barkov, tento hrad. Začali sme robiť na tomto hrade niekedy v roku 2009. Na začiatku vlastne bolo treba zistiť, kto je majiteľom hradu a vlastne získať nájomnú zmluvu, to bolo začiatky. No a skúšali sme vlastne tie technológie, že aké používať pri úplne som nevedel nič na začiatku. No a vďaka, neviem, priateľom, kamarátom, pamiatkárom sme sa začali učiť a sme skúšali tie technológie tu u nás na hrade. To kusové vápno sme od začiatku dávali a nič iné až doteraz. Vlastne úplne ako keď sa pôvodne staval, tak sa snažíme a zatiaľ tie veci, ktoré sme robili, tak držia a no a možno vám to môžem poukazovať, čo sa podarilo doteraz a čo by ešte bolo treba ďalej spraviť s týmto hradom. A teraz stojíme v časti budovy prvej brány. Táto budova je taká zaujímavá tým, že vlastne po jej obvode sú zvyšky, vlastne, ktoré sme rekonštruovali, zvyšky strieľni. Tie strieľne boli na veľké diela a celá táto budova bola pravdepodobne postavená už pri tom konci existencie hradu, keď už vymysleli tie diela, ktoré mali veľký dostrel. A na druhej strane máme kopec, ktorý vlastne už z tej strany dokázali strieľať až priamo na hrad a preto postavili túto budovu. Táto budova pravdepodobne predtým bola ešte taká drevená a namiesto nej postavili neskôr túto kamenú. Stála v celom tom obranom vale. My name is Merike. I come from Estonia and I'm the leader of the Brekov camp. Hallo, ich bin Thomas aus Deutschland. Bonjour, je m'appelle Caroline. I'm from France. Hola, my name is Cynthia. I'm from Mexico. Ni hao. My name is David and my Chinese name is Zhen Youwei and I come from Taiwan. Od roku 2009 sme začali robiť aj dobrovoľnícke tábory. Tie tábory sú s ľuďmi z celého sveta a robí sa to cez takú organizáciu celosvetovú, ktorá je zaradená do tej celosvetovej a sa volá vlastne INEX. Robí taký katalóg a tí ľudia sa prihlasujú z celého sveta. Aj tento rok malo byť, ale kvôli tej korone sme to zrušili. A chodili tu ľudia z Mexika, z Južnej Korei, z Číny, z Tajvanu. Z Južnej Korei treba boli chlapci, ktorí vlastne boli z nejakej vysokej školy, sa učili za vojenských letcov, možno dneska už aj lietajú na tých stíhačkách tam. A oni treba nevedeli ani furik obsluhovať, oni dvaja chceli furik tlačiť, tak boli z tých veľkých miest, kde zo Soulu, oni asi ani furik nevideli. Ale sú tu 2 týždňa, chcú vidieť to okolie, tak vlastne aj tak sme to odskúšali, čo najviac tých ľudí tu zaujíma v okolí. Je zaujímavé, že ich také veci, neviem, termálparky a také vôbec nezaujíma. Zaujímajú ich túry a turistika, ale si toto ich zaujíma najviac tu v okolí s tým. Putin Malta, over here, no. Peterstone and then the Kameni. Ten hrad vlastne skončil niekedy, myslím, v 17. 18. storočí. Ale ten hrad bol aj potom používaný. Tu chodilo pánstvo, tu chodili si opekať, chodili tí ľudia opekať. Na začiatku sme išli s tým, že len skonzervovať to, čo tu je. Ale vlastne postupne to aj vlastne ten hrad má na to, je zachovaný natoľko, že sa dá uzatvoriť, dá sa uzatvoriť celý areál. A môj taký cieľ je už teraz vlastne dostať to do takej podoby, aby bol s tým, že tí turisti budú chodiť nie ako teraz samotní, ale že to bude pamiatka taká
nejakými vystavenými hoď s replikami a tak vlastne celý hrad, aby bol ukazovaný z históriou so sprievodcom raz. Tu sme sa snažili spraviť nejaké také zázemie, nejaké také mini múzeum. No a vystavili sme tu niektoré nálezy, to čo sa našlo počas našej činnosti na hrade. A tých nálezov možno taký najzaujímavejší, najkrajší je také kamenné ostenie tam vzadu. Napísa je latinský Sideus pro nobis quis contra nos. Je to vlastne, ak je Boh s nami, kto môže byť proti nám. A je to vlastne taká veta z Biblie a používali ju dosť Rakociovci. Taký zaujímavý nález vlastne je aj ešte tu rôzne kachlice sú, rôzne z toho obdobia života hradu, gule, staršie kamene ešte dielové a potom tie guľky všelijaké z tých pušiek. V tejto pivnici sa podľa tých záznamov, ktoré máme, skladovalo víno. Je vlastne v priestore budovy kastela na hradu. Pôvodne sa tu nesedelo, pravdepodobne v tejto pivnici. My sme to spravili tak so stolmi, ale pôvodne tu bol sklad na tie súdy. Súdy sa zhora guľali. Bolo tam podľa tých záznamov nejaká kladka, ktorá postupne tie plné súdy pušťala dole.